Spomínal som, že moja frérka, čo žije tu so mňou v Dolnej Kalifornii v Mexiku, je z Guatemaly. My sme sa spoznali na Maledivoch. Ja som tam robil kapitána na jednej jachte, ona tam prišla so skupinou potápačov, čo sa poznali, a vlastne to bol úplne posledný tour, ktorý som robil na Malých divoch s hostiami, a bol to ten najlepší. Počas tohoto výletu 10-dňového prišiel, vieme, COVID, pozatvárali všetko, moja frajerka, trvalo je to 3 mesiace, kým sa dostala domov, lebo všade bolo pozatvárané, nikde ho nechceli pustiť. Len si to predstav. Žijeme v Mexiku, v Dolnej Kalifornii, ona je z Guatemaly, ja som zo Slovenska, spoznali sme sa na Malých divoch a ona, kým sa dostala domov, ja som bol zatvorený 3 mesiace na tej jachte a potom som proste podal výpoveď a povedal som si, a idem ju pozrieť. Nebolo to jednoduché, lebo Guatemala bola zatvorená, ale som mohol letieť do Mexika. Tam som našiel prácu ako kapitán a potom som spomínal, že som ilegálne prešiel hranicu pešo z Mexika do Guatemaly. Na budúce vám porozprávam, aká je Guatemala. Nádherné miesto, ale je to nebezpečné miesto. Čauko.